O slovo požiadal pán prezident Kováčik. Ja by som si dovolil zareagovať na diskusný príspevok pána Mikloša a pána Lvončíka. Pán Mikloš, my sme tu dnes nehovorili, že aký sme dobrí a aký, že sme niekde na vrchole. Dokonca mám pocit, že takým leitmotívom celej tej diskusie bolo, že žijeme v zložitej situácii, že sme denne konfrontovaní s odmietaním na novú spoluprácu a že žijeme vo veľmi zložitom prostredí a že aj naša ekonomická situácia je veľmi zložitá. Ja si dovolím povedať jednu dôležitú vec. My by sme si tejto konferencii a delegátom nedovolili predložiť materiál, ktorý by nebol relevantný. A ja vás požiadam, aby ste nám predložili písomne všetky otázky, ktoré chcete vedieť. Sme vám k dispozícii so všetkými vedúcimi oddelení. Ja som vám osobne k dispozícii s generálnym sekretárom a s finančnou riaditeľkou hneď v pondelok alebo v utorok. Na všetky vaše otázky vám zodpovedne zodpovieme a verím tomu, že uspokojíme alebo že naše odpovede budú uspokojivé a že vás presvedčíme o správnosti toho, čo sme predložili, alebo dokážeme zdôvodniť, prečo niektoré čísla vy vidíte ináč, ako ich vidíme my. Ja si dovolím povedať ešte jednu vec pri tejto príležitosti, a to práve vo vzťahu k vám. Vy ste viac ako 10 rokov boli partnerom Slovenského futbalového zväzu. Ja rozdeľujem ľudí v slovenskom futbalovom hnutí na dve kategórie. Jedna kategória sú ľudia, ktorí keď niečo robili v slovenskom futbale, tak to vždy mali zaplatené. Buď ako službu, alebo ako funkcionári, ako hráči, ako tréneri, mali to skrátka zaplatené. A potom je tu druhá kategória ľudí, medzi ktorú sa radím aj ja. Keď som chcel čokoľvek robiť v slovenskom futbale, tak som si to zaplatil. Keď som chcel robiť klub, som si to zaplatil. Aj to, že robím prezidenta, som si zaplatil. Používam svoje auto, používam svoj telefón, nemám tankovaciu kartu, nemám platobnú kartu. Slovenský futbalový zväz mi platí ubytovanie, cesty na reprezentačné zápasy a ubytovanie, keď chodím po Slovensku a navštevujem jednotlivé lokality. Toto je zásadný rozdiel a väčšina v tejto miestnosti sú ľudia, ktorí sa radia do tejto druhej kategórie. Ja by som bol rád, keby ste si skúsili uvedomiť to, že tá situácia, ktorá zostala v roku 2010, náš najúspešnejší rok v histórii slovenského futbalu, keď sme boli na majstrovstvách sveta, skončil so stratou 2,7 milióna korún. Po nástupe spoločnosti UFA Sport nám zostal vysieť jeden štvrť rok, ktorý nezaplatil ani Sport Progress, ani UFA. Do dnešného dňa sme sa nedopracovali k nejakému relevantnému výsledku, kto to mal zaplatiť. Ale vy ste boli práve ten, ktorý bol 10 rokov partnerom Slovenského futbalového zväzu a z toho dôvodu by som bol rád, keby ste si dali ruku na srdce a skúsili sa zamyslieť nad tým, že či trochu k tej situácii ste neprispeli aj vy. Takisto, pán Lvončík, ja som pripravený s finančnou riaditeľkou, s ostatnými členmi sekretariátu odpovedať na akékoľvek otázky. Musia byť veľmi presne formulované. Ja som sa nikdy nestretol toľkokrát so zástupcami iných regiónov, ako to bolo v tom dvojročnom období práve so zástupcami Bratislavského futbalového zväzu. Je to aj z toho dôvodu, že sedia na chodbe, kde sídli Slovenský futbalový zväz. Pri tejto príležitosti chcem povedať ešte jednu záležitosť, ktorú možno tiež bude dobre vedieť, že Bratislavský futbalový zväz požíva jednu výhodu, ktoré ostatné regionálne futbalové zväzy nemajú. V sídle Slovenského futbalového zväzu si platí len prenájom kancelárií, všetky ostatné rokovacie miestnosti, spoločné priestory využíva bezodplatne. Nového trénera 21-tky nemáme. Máme stále trénera Ivana Galáda a Ivan Galát
má v zmluve so Slovenským futbalovým zväzom, alebo spoločne v našej zmluve máme opciu. A myslím si, že by bolo veľmi nezodpovedné, keby po takomto výsledku, aký tréner Galát dotiahol, a za nominovanie trénera Galáda sme boli pred dvomi rokmi kritizovaní aj časťou hnutia, časťou výkonného výboru, aj časťou médií, že to nebolo dobré rozhodnutie. Pán Antošík a ja sme si to vtedy tvrdohlavo presadili a dobre sme urobili. Takže určite využijeme opciu a s pánom Galádom podpíšeme zmluvu na ďalší kvalifikačný cyklus. Ďakujem. Ďakujem. Takže na niektorým ktorýkrát. Takže poprosím. Zatý som fakt áno, sekundu, popozerám sa aj inde, pán Mikloš. Či niekto sa nehlási skôr. Ďakujem, nech sa páči. Pán Mikloš, faktická poznámka. Áno, faktická poznámka. Samozrejme, ja sa cítim, pán prezident, medzi tých, ktorí vyplatili a platili na čas a dopredu. Pán prezident, rád by som vám teda poskytol dve čísla z účtovnej uzávierky vypracovanej vami za rok 2010. Vlastné imanie, vlastné zdroje krytia majetku roku 2010, 1 973 000. Účtovné obdobie predchádzajúce, to znamená, že 2009. Tá čiastka je 4 748 000. A chcel by som vám povedať, že teda číslo 2011 je niekde minus 9 miliónov, ale je treba sa pozrieť. Takže ešte raz, ja som hrdý na to, že som mohol platiť Slovenskému futbalovému zväzu a takisto som hrdý na to a na všetkých predchádzajúcich, že vytvárali profit pre Slovenský futbalový zväz. Ďakujem. Ďakujem. Vážení delegáti, ešte faktická pripomienka. Žiadna. Ďakujem. Dovolte mi, aby som ukončil diskusiu. Pokračujeme ďalším bodom rokovania. Ďalším rokom rokovania je oboznámenie a schvaľovanie uznesení prijatých konferenciou SFZ. Na základe dohovoru s pánom predsedom návrhovej komisie prieším, vyhlasujem prestávku 10 minút. Stretneme sa 19.00. Ďakujem. Páni, poprosím o kľud. V čase, kým budú skrutátori počítať počet prítomných delegátov, vám ozrejmím dve procedurálne záležitosti. Pred záverečným bodom ešte budeme hlasovať o dvoch veciach, a to o schválení správy o činnosti prezidenta SFZ a výkonného výboru SFZ a o správe a budeme schváľovať správu o hospodárení SFZ a správe nezávislého auditora. Takže poprosím skrutátorov o stanovenie počtu. Ďakujem skrutátorom. Môžeme pokračovať v konferencii. Prosím kľud, už to nebude dúfam dlho trvať. Takže momentálne v miestnosti prítomných 120 delegátov konferencie. Páni, dávam hlasovať. Kto je za to, aby sme schválili správu o činnosti prezidenta Slovenského futbalového zväzu a výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, ktorú predniesol pán prezident Kováčik? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dovolím si konštatovať, že sme schválili správu o činnosti prezidenta SFZ a výkonného výboru SFZ. Ďalej, ideme schváľovať správu o hospodárení. Kto je za to, aby sme schválili správu o hospodárení SFZ a správu nezávislého auditora, ktorú predniesla pani Štefániková? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dovolím si konštatovať, že správa o hospodárení SFZ a správa nezávislého auditora bola schválená dnešnou konferenciou. Poprosím pána Eperiešiho, predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie. Vážení delegáti, dovolte, aby som vám prednesol návrh uznesenia konferencie Slovenského futbalového zväzu konanej dňa 28. septembra 2012 v Banskej Bystrici.
Poprvé, konferencia SFZ berie na vedomie list premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, vystúpenie hostí pani Evy Pastier z UEFI, pána Čambala z Ministerstva školstva Slovenskej republiky, pána Chmelára z Slovenského olympijského výboru a pána Gogoľa, primátora Banskej Bystrici. Ďalej, konferencia berie na vedomie správu predsedu mandátovej komisie Ľubomíra Suchého s konštatovaním, že konferencia je uznášania schopná. Ďalej, berie na vedomie zloženie volebnej komisie konferencie v zložení pán Panák, pán Baxa, pán Pilát, pán Goga, pán Lončík. Ďalej berie na vedomie správu reviznej komisie Slovenského futbalového zväzu prednesenú predsedom reviznej komisie pánom Liptákom. Ďalej berie na vedomie diskusné príspevky k návrhu stanovám pána Jajcaja, pána Suchého, pána Mikloša, pána Tkáča. Potom berie na vedomie prezentácie kandidátov na post viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre reprezentáciu, a to pána Belánika, pána Karhána, pána Kozáka a diskusné vystúpenia pánov Kukumberka, pánov Šuníka, pána Mikloša, pána Lončíka a pána Matláka. Konferencia Rímska 2, konferencia SFZ potvrdzuje skrutátorov v zložení pán Sladkovič, Holek, Zahorský, Rosínsky, Kučera. Overovateľov konferencie pán Kliment, pán Rybníček, pán Šuník. Ďalej konferencia potvrdzuje pána Janošika za člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu za amatérov za Bratislavský futbalový zväz. Rímska 3. Konferencia Slovenského futbalového zväzu nepotvrdila pána Dušana Titela za viceprezidenta výkonného výboru SFZ za Uniu ligových klubov. Rímska 4. Konferencia SFZ schvaľuje program konferencie prednesený predsedajúcim konferencie pánom Havrilom, správu o hospodárení Slovenského futbalového zväzu, návrh stanov Slovenského futbalového zväzu a správu prezidenta Slovenského futbalového zväzu o činnosti prezidenta a výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu. Rímska 5. Konferencia Slovenského futbalového zväzu volí mandátovú komisiu v zložení pán Suchý, Púčik, Kuteľ, Urban, Malečka. Navrhovú komisiu v zložení pán Eperiešie, Vlčej, Kubica, Špila, Jajcaj. Ďalej konferencia Slovenského futbalového zväzu volí za čestných členov Slovenského futbalového zväzu Milana Služaniča, Jozefa Vengloša a Jozefa Adamca. Poďalšie konferencia volí viceprezidenta Slovenského futbalového zväzu pre štátnu reprezentáciu a medzinárodné vzťahy pána Karola Belanika. Rímska 6. Konferencia Slovenského futbalového zväzu žiada príslušné orgány SZTK o okamžité pozastavenie všetkých prevodov práv k nehnuteľnostiam a nehnuteľnému majetku, ako aj prevodom iných majetkových práv SZTK. Ďalej žiada poskytnutie informácií k všeobecným prevodom majetku SZTK od dňa jeho vzniku a identifikačných údajov právnických osôb, ktoré boli založené SZTK alebo v ktorých SZTK má alebo v nich mal majetkový podiel. Ďalej žiada poskytnutie podrobných informácií k všetkým úbytkom na majetku vo vlastníctve SZTK od jeho vzniku, vrátane identifikácie orgánov SZTK a v nich v tom čase pôsobiacich fyzických osôb, ktoré tento právny úkon robili, ako aj identifikáciu subjektov, na ktoré bol majetok SZTK prevedený. Ďalej žiada SZTK o odborné posúdenie a ocenenie aktuálnej hodnoty SZTK ako právnickej osoby, jej hnuteľného majetku, nehnuteľného majetku a ďalších majetkových práv nezávislým znalcom, znaleckým ústavom, znaleckou organizáciou alebo znalcom zapísaným v zozname menovanom na Ministerstve spravodlivosti Slovenskej republiky. Ďalej konferencia Slovenského futbalového zväzu žiada, aby návrh strešnej organizácie slovenského športu predchádzala návrhu organizácie strešnej organizácie slovenského športu predchádzala široká odborná diskusia v rámci športového hnutia, aby princípy, na ktorých bude založená, boli v súlade s vládou Slovenskej republiky, pripravenou koncepciou športu
ktorej budú definované aj jej kompetencie vo vzťahu k štátnym a národným športovým zväzom a tie budú premietnuté do nového zákona o športe. Konferencia Slovenského futbalového zväzu ukladá na návrh reviznej komisie Slovenského futbalového zväzu vyhlásiť výberové konanie na zdravotnícky materiál pre potreby reprezentácie, poďalšie zaviesť evidenciu spotreby zdravotníckého materiálu podľa skutočnej spotreby a požiadaviek jednotlivých lekárov reprezentácie a odporúča vytvárať projekty na čerpanie financií z programov FIFA UEFA, ale aj programov na Slovensku na zlepšenie finančnej situácie Slovenského futbalového zväzu. Termín ihneď zodpovedný generálny sekretár. Ďalší bod konferencia ukladá zaregistrovať stanovy Slovenského futbalového zväzu na ministerstve vnútra Slovenskej republiky. Termín ihneď zodpovedný generálny sekretár. Ďalej konferencia ukladá prezidentovi Slovenského futbalového zväzu a výkonnému výboru Slovenského futbalového zväzu, aby pri tvorbe novej strešnej organizácie slovenského športu a pri zastupovaní Slovenského futbalového zväzu v orgánoch SZTK dôsledne zastupovali záujmy SFZ v súlade s jeho poslaním a cieľmi uvedenými v stanovách Slovenského futbalového zväzu, ako aj schválenými uzneseniami konferencie SFZ, tak, ako aby slovenské futbalové hnutie malo vzhľadom na svoje spoločenské postavenie a význam primeranú zodpovednosť a postavenie v slovenskom športe. Zodpovedný termín ihneď, zodpovedný prezident Slovenského futbalového zväzu. Ďakujem. Pánovi Perešimu, má niekto faktickú pripomienku k prednesenému návrhu? Jedna otázka. Bol diskusný príspevok pána Janošika spomenutý v návrhu? Takže poprosím, doplníme hej do uznesenia. Áno, nech sa páči. Pán Vlčej? Vlček. Vlček. Vlček, dobre, ďakujem. Všetko. Vážení delegáti, budeme hlasovať. Poprosím skrutátorov. Kto je za prijatie uznesenia z dnešnej konferencie SFZ podľa návrhu, ktorý prednesol predseda návrhovej komisie, pán Eperieši Marcel? Poprosím hlasovanie. Ďakujem. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dovolím si konštatovať, že uznesenie dnešnej konferencie SFZ bolo prijaté jednohlasne. Vážený. Vážení páni, dovoľte, aby som sa za seba ako predsedajúceho konferencie poďakoval všetkým skrutátorom, všetkým členom pracovných komisí a pracovníkom aparátu SFZ, ktorí mi pomohli viesť dnešnú konferenciu. Ďakujem a odovzdávam slovo pánovi prezidentovi. Raz, dva, áno. Takže, vážené dámy, vážení páni, vážení delegáti, dovolte mi poďakovať v mene svojom aj v mene členov výkonného výboru, v mene pracovníkov sekretariátu Slovenského futbalového zväzu za prejavenú dôveru. Ja hlavne na základe hlasovania o stanovách vnímam, že ste nám po dvoch rokoch potvrdili dôveru, ktorá je výrazná a ktorá je veľmi významná pre nás do ďalšieho obdobia zaväzujúca. Vážení páni, budem sa prihovárať teraz pánov, vážim si všetkých vás, ktorí ste počas dvoch rokov mali iný názor, aký som prezentoval ja alebo moji spolupracovníci a prišli ste a rozprávali ste veľmi otvorene s nami o tom a veľakrát ste nás silou vašich argumentov presvedčili, aby som zmenil názor ja, aby sme zmenili názor na úrovni pracovníkov Slovenského futbalového zväzu. Chcem povedať, že rešpektujem aj vás, ktorí máte iný názor,
a neprišli ste. Prezentovali ste ten názor len v našej neprítomnosti, ale ešte raz hovorím, rešpektujem vás, dvere sú stále otvorené a rešpektujem vás z toho dôvodu, lebo sme na jednej lodi. A dovolím si tvrdiť, že sme na rozbúrenom mori a nikto z nás dnes nemôže vystúpiť. A keby vystúpil, tak si myslím, že by to bola škoda. Vážení delegáti, ďakujem vám ešte raz a pozývam vás na večeru.